Hello, replay už číslo 2 dneska, ako som slúbil. Toto trochu zrýchlime. Keby sa niekomu zdalo, že niekde podobné už som niečo videl, tak áno, aj minulý replay bol na tejto istej mape s týmto istým modom. Takže pozeráme sa dvakrát po sebe na Arms Race a Ladové ostrovy. Prvá bola Z52, a tentokrát pozeráme na Slávu. Takže je to také, ja musím teda povedať, že jak som pri Z52 komentoval všetko možné, nemožné, tak pri Slave samozrejme je to taká moja, povedzme, že radosť. Ja mám taký smelý, skvelý zasa dojem klasický, že tá Slava bola lepšia v teste, teda takto, v teste bola úplne akože prehnane OP, to bolo niečo, čo bolo neskutočné. Ja to milé rád spomínam vždy, keď komentujem nejakú slávu alebo hrám nebodaj slávu na streame z hlavného účtu. Keďže som zase včera zistil, že vlastne samozrejme slávu na druhom účte ešte stále nemám. Nechápem, ako je to možné, ale nejak popracujeme na tom. Teraz som síce frička šupol na miesto výskumného ústavu, samozrejme zaohlie do toho majáku, ale veď uvidíme. No sláva v teste bola samozrejme šialene nastavená brutálnym spôsobom, tam to bolo fú. Tam to bolo ako, že tam tú loď úplne niekto prehnal a napal tomu takú štatistiku, že ako tá loď doslova vypínala jenom ako na 20 km, to bolo až nechutné. Ne, že by to tá sláva, ktorá je dneska aj v tej hre, to nedokázala úplne, ale, a teraz je to veľké, ale sláva má len 406, to znamená, ono síce to vie narovať citadely presne, napríklad ako Montana, tým, že to má vyššiu presnosť, tak by samozrejme mala byť citeľná a znateľná popri výstreloch na tej nemácké lode. Samozrejme stále ten kaliber ju limituje v tom, že aj napriek tomu, že je super presná, stále bude musieť proste triafať takto pekne broceť. Počkaj, toto by mohlo byť pekné. Overpenny. Škoda, čakal som nejakú citadelen. A tým pádom, tým, že je limitovaná na to, že čo všetko prestrelí a neprestrelí, tak pri tejto sláve ja musím povedať, že tam úplne pochopím, keď niekto to hrá na hečka, v prípade vyuhlovaných lodí, pretože ako náhle má ten enemák proste dobrý uhol voči vám, tým pádom by ste mali rikošety v preklade odrazy, tak samozrejme tam absolútne není žiadny akože logický dôvod, prečo by ste mali ďalej strieľať proste APčka. Tie hečka samozrejme tým, že je to presné, vidíš, tak takto to dopadlo, tak zaujímavé aut, výborne. Tie delá sú tak presné, že tými APčkami aspoň teda tými hečkami aspoň trafíte, kdežto pri tých APčkách by ten damage aj napriek tomu, že by tam dopadla väčšina granátov, nespôsobil to masívne poškodenie, takže tam je to absolútne nezmyselné. Preto keď náhodou niekoho uvidíte, že zo slávy strela hečka, tak ako je to pochopiteľné. Už som to videla na Montáne. Není to úplne, keď máte proste na výber ľudia, ktoré majú 457 mm kanóny, prípadne 460 a má to aj 510 Shikishima a Satsuma a podobne. To sú doslova do písmena kanóny, ktorým je úplne jedno, v akom ste uhle. V úvodzovkách, tie 457 až tak úplne ne, tie 3 mm navyše robia to svoje, ale bohužiaľ, tieto proste prdkavé 406, to není úplne to najväčšie terno, ktoré na tej lodi môžete mať. Samozrejme, predstaviť si, že by Sláva mala delá z Yamata a presun Slávy, no tak to by bolo úplný koniec. To by bola fakt akože nechutnosť úplná. Bolo by to samozrejme strašne super na hranie pre toho, kto by mal takú lodičku. Ale samozrejme voči enemákom, no to by bola teda strašná katastrofa. My tu máme Yamatku inak v dobrej vzdialenosti. A mierenie je fajn pod tie veže. Ešte keď to tam zapadne, tak ideálne. Bolo by to dobre, to Yamato sa mierne vytáča. To je škoda. Mierne sa vytočil chalanisko, vidíš to? A to je presne to, čo hovorím. Proste keby byť to vyšší ráže, tak pri tom dopade, ak to tam dopadlo, by sme ešte stále sa dopracovali k situácii, že by sme tomu narovali nejakú citadelku. Bohužiaľ takto stačí mierny uhol a ono to proste neprestrelí, nepenetruje to tam, kde by to malo. Vyňa sa nám otáča. No. Na Yamatku musí pekne zapadnúť. A keď Yamatko nám tam spomalilo, takže to bude asi hodne, hodne ťažké. Celkom zaujímavé, že podľa toho ukazateľa si ho trafil priamo do čumáku a dokonca 5 granátmi. Neuveriteľné.
Každopádne, pokiaľ niekto čaká super akčný gameplay zo Slavou, tak to asi ne. Slava je trpiteľka, pretože oni sa vtedy rozhodli to spraviť tak, že Slava mala v podstate kompletne palubu ako Kremlin, to znamená, bola fakt veľmi tvrdá, veľmi ťažko v podstate, alebo bol to taký doslova Terminátor pôvodne, plus mal ešte vyššiu presnosť v tom teste a tým pádom tá loď bola úplne najbrutálnejšia bitevka, ako kedy vydali. A to bolo vtedy v teste a potom samozrejme zistili, že to nemôžu urobiť takto, že to, tá loď nemôže mať aj brutálnu presnosť, aj neskutočne silnú palubu a podobné veci. Alebo palubu, respektíve čumák a všetky tie pancirované časti lode nemôžu byť proste robené takisto ako na Kremlovi, lebo tá kombinácia je fakt akože extrémna. Tak sa rozhodli, že Slava dostane čumačík 25 a tým pádom tá Slava na to šialeným spôsobom trpí. Myslím, že sa nemýlim, že 25 malo mať čumák. Veľmi na to trpí. To znamená, že tá Slava nemá ani doslova ono možno parametrami v prípade nejakej paluby alebo niečoho. To není úplne že najhoršie, ale vzhľadom na to, že je to mekýž rovno cez čumák, tak zo Slavou niekam pušovať, to je proste doslova, že tá Slava sa zabije. Tá Slava je úplne ideálna, keď strieľa na 20 km plus minus autobus, tedy fakt tie granáty letia úplne že naj... takou by som povedal, že ideálnou dráhou letu a tým pádom Slava je doslova odsudená na rolu tzv. Snajpera v tejto hre. Má to výhody, samozrejme, pretože jednak 20 kg je dosť dobrá vzdialenosť na to, aby ste v podstate boli od tých nemákov čo najďalej. Tým pádom nejaké torpeda extrémne vám nehrozia, keď narátame šimu. To je vec prvá. Vec druhá je, že aj tie bitevky, keď na vás strieľajú, tak nakoľko oni až takú presnosť nemajú. A teraz sa budeme baviť, že teda nebude to Satsuma zrovna s vylepšeným skillom aktívnym. Tým pádom vy ste akože vo väčšej pohode oproti ním, pretože síce na vás strieľať budú a síce vám to bude trhať tú lodičku, ale tá presnosť, ktorú vy máte na tú vzdialenosť a oni samozrejme je absolútne iná. Hej. Ja ma to dalo za 7, ale na to, jak to dopadlo, tak samozrejme bohužiaľ. Konečne Citadelka najama to dá, takže 20 je doma. Preto tá Slava je takto fajn, Slavu fakt treba hrať odzadu, Slavu si treba doslova užiť. Keď vám niekto napíše, že ide snajpiť s Yamatom a s Montanom a podobne, tak s Yamatom sa vďaka tým kanónom síce dá, ale to už sa bavíme, musí tam byť ten legendárny modul, ktorý bude boom. To som čakal na vypínačku, india z toho asi stihol otočiť. S tou Slavou je to doslova, že povinnosť pri tom hraní. To je zase jeden z tých dôvodov, prečo keď, tak ako som spomínal pri Z52, prečo ľudia neberú do klanoviek, to znamená do klan vôrov sa nebere Slava, ale bere sa Ohio, prípadne sa bere Kremlin. To je presne zase jeden z tých dôvodov, pretože Ohio s Kremlom proste vydržia viacej a vy zase rátate s tým, že na vás bude fokus ako na tú bitevku. To znamená, tá loď proste, tá bitevka tam není len o tom, aby rozdávala ten masívny damage, čo samozrejme vždy pomôže. A tomu týmu, pokiaľ vy tie nemacké lode medzi tým zrektíte, nebo daj úplne akože kompletne vypnete. Ale tá bitevka je tam aj od toho, aby niečo potankovala, niečo vydržala a hodí tam bitevku, ktorá doslova by neprežila 15, na 15 km nikoho. To není úplne ten dobrý akože príklad na nápad. Citadelka bola. Takže to je zase ten dôvod, že tá Slava do tých kompetitívnych, aj to sa týka, ale toto aj rankedov v tej Gold League. Tá Slava proste, ona je dobrá fakt na farmenie z väčšej vzdialenosti. S týmto si dáš krásny, keď ti vyjde hra, a budeme sa baviť o tom, že táto hra nám vyjde, tak ty si dáš fakt krásny damage, úplne akože doslova taký, že takzvane si pošušňáš a že toto bolo fajn. Nestalo ma to veľa nervov, veľa námahy, veľa stresu, lebo bol som v podstate celý čas v pozícii, kde na mňa toho nelietalo tak strašne veľa, vzhľadom na tú vzdialenosť. Pekne som si zastrieľal s tou bitevkou, konečne mám pocit, že hrám nejakú bitevku, ktorá aj teda niečo robí, nielen akože RNG krivé granáty a blablabla. Takže na toto tá Slava je fakt akože dobrá. Myslím, že toto by to Yamato malo zabiť, to bolo úplne zlepené, tie granáty tentokrát letia. No jasne, bum. No, to bolo rovno vidno z výstrelu. Toto je úplná proste, na toto tá Slava je šupa úplná. Teraz je taká ešte taká maličkosť, že oni vydali aj ten nemecký Mecklenburg, ktorý má úplne, dokonca mám taký pocit, že ten Mecklenburg, neviem či náhodou,
nemá ešte presnejšie tie diela, ale Mecklenburg má ešte menší kaliber alebo menšiu ráži, takže Mecklenburg je na tom ešte horšie. Dokonca tých HPčiek má samozrejme oveľa menej teraz, ale už máme zvýšené HPčka vďaka všetkým tým boostom, ktoré sú pobraté. Takže to trošku skresluje samozrejme, plus samozrejme máme tam ten základný boost plus na damage. Ešte tam není A3, ale je len na jednotke. Zoslavo veľmi dobré dedečka, no jasné, to je akože tu má proste zmysel, tá sláva v tomto je úplne, úplne úžasná. Je to tam. Ja preto tú slávu vždy, keď už si hovorím, že nemám rád to, že vystrelím RNG a obletí to loď a všetko, hovorím nič, berme slávu, proste tam to je naprogramované tak, aby to proste lietalo pekne a dobre a s tou slávou si proste akože zahráme pekne a potom do toho ti dojde taká hra, že ty síce sedíš v tej sláve, Mecklenburg je rýchlejší, neviem, či to nepôjde viac na prdol tento výstrel. A potom ti dojde taká hra, kedy ty nemáš doslova, ale ti dobre, no krásne, dobre. 8 z 9, tá presnosť je šialená. A potom ti dojde taká hra, kde ty nemôžeš úplne vzadu takto pekne ostať. Toto je napríklad jeden z tých ideálnejších prípadov, kedy animáci tým, že sa venujú celému zbytku nášmu týmu, tak doslova my sme de facto v strede mapy a aj napriek tomu všetci animáci nám točia polkohry broadside. Takže máme kam strieľať. Pozri sa, prešlo 12 minút z hry, beží 13 minúta, máme 240 tisíc, takže ako de. Tuto ešte Malta nám točí, no. Nabité na lietadlo včičky sme tu akože hodne. No poď. Kým to Malta rozbehne a keď nám sadne, tak tá Malta pôjde na jednu. Pôjde alebo nepôjde, to je otázka. Rozbehol to troche, no ale ešte by o tom losil na tú zadnú polku loďky. No jo, no. 40 doma z lietadlovky, to hneď poteší. Keby to bolo ešte o kúšťok dopredu, verím tomu, že ten výstrel to zabil na ranu. My teraz smerujeme na NMákov. No, ešte trošku dopredu, už si videl, že ti to letelo na prdel. Kremlina Mecklenburg pred nami, teraz sme v situácii, kde by sme byť nemali, ale. Lietadlovka len overpenovaná na prdel. Medzi tým Halandy vytrpil, dobre. 290 je doma, my teraz urobíme asi chybu, mám taký dojem podľa toho hulu, ako tam ideme. Conqueror vypol toho Mecklenburga. A keby bol Conqueror akože hodne, hodne dobrý, tak ramne toho Kremlina. Ten Kremlin medzi tým ešte bol potrpený midwayom. My máme 300 večku doma, pretože sme sekundárkou Kremla zapalili, takže 3 kilečka prekonané za necelých, ani ne, 14 minút hry, 300 litrov doma. To je proste ten úplne super ideálny stav. Teraz si videl, mierené na nadstavby. Pretože ako nikam inám ho neprestreliš tomto úle. To je presne to, že teraz sa stretol takzvaný brat s bratrancom. Toto nie sú úplne, že súrodenci. Pôvodne byť mali, jak siamské dvojičky, až na to, že jeden mal byť ten mudrý a druhý ten silný, no, alebo jeden ten presný a druhý ten silný. Každopádne až takto to nedopadlo a teraz sa pozrite, ešte má 15-700 boom prask. Hej, to proste, to hold, mekíš si. Vytrpený Shermanom, kámo, to je síce, to není to, čo chceš, ale každopádne ja si osobne myslím, že ja to zväčším, samozrejme, ako narvať so Slavou úplne na pohodu za necelých 15 minút 300 litrov, to je proste, to je tak pohodová hra, ako musíte sami uznať, že pri sledovaní tohto replayu nemôžete ani nadávať normálne doslova na tú hru. Pekne išli tie animácii, krásne sa postavili, doslova, že spolupracovali s nami, škoda teda, že menšie monitora, pretože ten replay v tejto veľkosti. Takže to musím trošku nazumovať. Animácii s nami pekne spolupracovali, nám to tam pekne lietalo. Bolo tam pár výstrelov, ktoré by som možno takto po zhliadnutí toho replayu možno lepšie nameril, ale každopádne výsledok hovorí sám za seba, 3126 base expo. Jednoznačne hovorí o tom, kto to tu poťahal. Ten výsledok proste k tomu aj samozrejme sedí v čisto desiatková bitka, žiadne superlode, žiadne podobné veci. Takže absolútne není o čom. A na tom Yamate sme si tam narobili krásny damage. Samozrejme, treba ešte rátať s tým, že stále to arms race, takže áno, aj nejaký ten kúsok zvýšeného damage plus animácie, nejaké zvýšené HPčka, takže vlastne máš kde robiť aj ten damage, to je tá pointa.
ten Arms Race mod je fakt najlepší na robenie v podstate akože mega damage-ov. Dnešné replaye sú toho proste fakt ako keby dôkazom, že v prípade, že chytíš Arms Race, tak tým pádom máš veľkú šancu, že pokiaľ sa všetko dobre spojí a ty budeš hrať pekne s tou loďkou, že si vieš spraviť nový damage rekord. Brňačík to tuším napísal, že toto je jeho osobný tuším nový damage rekord, mám taký dojem. Takže ja gratulka k tomu. Preto hovorím, že dať dneska 300 litrov není až taký problém ako predtým, ale tiež sa to nedá dať zasa v každej hre, hej, to by, aby sme neklamali, že jasne s prstom zadku dáš 3 kg každú rundu, nedáš, ale dneska je to vďaka tomuto módu a pokiaľ sa tam všetko spojí tak ako má, tak dneska je to proste o dosť ľahšie. Takže dneska úplne pohodové replay musím povedať, aj tá 52, aj táto sláva, obidve v podstate, síce obidve z tej istej mapy s tým istým módom, ale v rozdielných hrách, každopádne obidve zahrali úplne super. Výsledkovo tam není absolútne o čom. 300-večku každopádne ja vždy rád uvidím, pretože to vždy znamená, že ten damage tam je ten akože fakt porobený, jak má byť. A nič mi iné neostáva, len tento chvíli poďakovať aj Brňačíkovi za poslanie jeho replayu, zagratulovať k peknému damageu, aj k novému teda osobnému damage rekordu. Vám sa poďakovať za sledovanie a my sa uvidíme potom po obede na večer na streame klasicky, takže majte sa krásne, zbytok nedele vám želám pekný a večer online na Twitchi. Tak zatiaľ čus!